OK chlapci, čaute, ja vás vítam pri dnešnom noveriku. Dneska budeme robiť parkour challenge, čiže to vlastne znamená, že mojim kamarátom alebo spoločne s kamarátmi budeme plniť nejaké parkourové challenge a toto proste urobí najlepšie, získa cash 20 eur. Čiže poďme na to, let's go, začíname. Dávajte odbery, lajky a ideme na to. Čiže vlastne, tuto máme level 1, toto vlastne dokopy budeme musieť preskočiť. Toto máme level 2, toto budeme musieť preskočiť, potom pôjdeme na level 4, čo bude vlastne toto modré preskočiť, treba. A level vlastne 4, toto bol level 3 a level 4 vlastne budeme môcť aj za pomoci rúk vlastne, že to takto sa napríklad chytíme a preskočíme to, že nebude to na jedenkrát, ale vlastne uvidíme, jak sa nám bude dariť, takže poďme na to. Dobre, tak idem prvý ja, či to skočím a potom pôjde Firo. Fero, veľmi pekne, si genius. Dobre chlapci, teraz idem ja a potom ide Stánko a teraz idem ja, takže uvidíme, že či sa mi to podarí. Toto je level 1, čiže ten najjednoduchší level, takže dúfam, že sa mi to podarí. OK, podarilo sa podľa mňa, či ešte raz to dáme? Podľa mňa dobre to vyšlo, ne? OK. Borci, takže nezáleží od toho, ako ďaleko doskočíte, ale akú veľkú námahu vynaložíte do toho, aby ste doskočili čo najďalej. Poďme na to. Veľmi dobre Stánko. Dobre, díky moc. Úspešnosť, veľmi dobrá. Dobre, idem teraz na level 2, uvidíme. Na pohodu úplne čistejšie ako predtým. Veľmi dobre, Fero, veľmi dobre. Teraz idem ja, chlapci. To dám, potom frajer. OK, borci, teraz idem ja. Dúfam, že sa mi to podarí, pretože ja som legenda parkouru. Takže uvidíme, že či sa mi to podarí. Skúsim to najprv s rukami a potom sa prípadne pokúsim bez. Čiže bez proste úplne easy. A bez to asi nedám, takže... Ale nevadí. Splnil som level číslo 2, takže ideme ďalej. Dobre, borci, takže ja som celkom lenivý, takže asi to spravím tak podobne ako Firo, takže... Ale dal som to, takže to je hlavné. Gratulujem. Díky moc. Dobre. Ale zatiaľ najlepšie si podľa mňa vedie Fero, ale... Dobre. Zatiaľ všetci sme dali level 2. Ideme na level 3. Dobre, teraz idem na level 3. To je taký trošku ťažší, ale nemal by to byť taký problém pre mňa. Dobre si to zvládol, Fero, veľmi dobre. Dám tie nohy, počkaj, ešte. Wow. No tie nohy som tam dal. Wow. Ty kokos. Okay, dobre, to bolo ťažko. Tak, ty si frajer. Dobrý, kámo, dobrý. Dobre, ideme teraz level číslo 3. Teraz idem ja momentálne. A potom ide Stánko, čiže uvidíme, jak sa nám to všetkým podarí. Asi idem najprv s rukami a potom prípadne bez, ale asi bez to nedám. Ale poďme najprv s rukami. To bol easy, môžeme ešte raz to urobiť s rukami. To bol úplne easy. A bez to asi nedám, ale môžem vyskúšať napríklad toto. OK. Dobre, takže borci, idem teraz vyskúšať tento tretí level. Môžeme ísť na to. Takže, easy. Je to celkom ľahké, ak to dáte s rukami a ak nie ste taký posratý ako ja, tak môžete aj bez rúk. Takže tu máme level 4, je trošku ťažší. Neviem, čo dám bez rúk. No, idem na to. Dobre, zvládol si. Asi. OK, veľmi dobré. To dáme ako behind the scenes. OK chlapci, máme tu level 4, čo je vlastne podľa mňa ten najťažší level, ktorý tu akože zatiaľ bol zo všetkých. No a ja dúfam, že sa mi to podarí urobiť. Tentokrát si vôbec netrúfam ani hovoriť, že by som to uvažoval, že bez rúk, určite iba s rukami. A dúfam, že sa mi to podarí. Poďme na to. Ešte možno to druhýkrát, ako oné, test. Spider-Man. Spider-Man does whatever a spider can. No, borci, takže nenapadá ma žiadna motivačná hláška, ale môžeme to ísť preskočiť. Čakaj. Ne. Áno, to bolo také podskočenie, ale tak nevadí. Môžeme ísť na ďalšiu časť parku, už sa na to veľmi teším. Takže ako prvý sa nám tu pripravuje Fero, ktorý ako vždy ide prvý a momentálne
tuto je level 1 a tuto bude level 2. Toto vlastne čo najviac sa budeme pokúsiť bez rúk robiť. Toto úplne bez rúk a za chvíľočku pôjdeme potom na level 3, to vám všetko zase poukazujem. Čiže ako prvý ide zase Fero, potom ja a potom ide Stanko. Že ja mám tu Eine Primitivus Jump, ktorý by mám úplne v pohode, takže idem na to. Úplne na pohodu. Úplne dobré. Úplne na chill. Takže ako druhý teraz idem ja. Vlastne také bolo vždy poradie, takže idem teraz ja. Dúfam, že to zvládnem, lebo keby som to nezvládol, tak neviem čo. Je to úplne naivný vlastne podľa mňa challenge a level celkovo, čiže dáme to. Proste odtiaľ to skočí iba sem, poďme na to. Úplne na pohodku a teraz ide Stanko, ktorý podľa mňa tiež to dá. Ideme na to. Borci, ja si myslím, že ja to dám, ale aj keby som to nedal, tak zapamätajte si jednu dôležitú vec, že ak v živote nespravíte žiadne chyby, tak sa v živote nikam ďalej neposuniete. Ak nespravíte žiadne ďalšie chyby, tak v živote nič nové nevyskúšate, takže prosím vás, nehambite sa za to, keď robíte chyby, ale berte to ako, že to je dobrá vec a niečo, čo vás posúva. Môžeme ísť na to. OK, takže dal som to. Jo bro, teraz ide level 2, takže toto bude treba vlastne urobiť čo najlepšie. Proste takto vidíte, hej, ale môžete použiť nohy, ale čo najmenej ruky. Takže takmer, ak sa dá, tak takmer vôbec nepoužívať ruky. Ja myslím, že to dáme, chlapci. Podľa mňa to není ťažký level a ako prvý ide Fero. Dobre, idem na to. Skúsim samozrejme aj čo najmenej nôh použiť. Aj keby som aj mať dve, to je jedno. Takže... No, bolo to možno aj lepšie. A teraz ide Filo. Čiže teraz som ja na rade, čiže vlastne čo najmenej používať ruky, čiže poďme na to. Podľa mňa úplne na pohodku, chlapci, zvárol som to. Dal som proste túto nohu a tu som sa už hore iba zachytil, čiže GG. A teraz vám ukážem pekný parkour. Juhu! Dobre, borci, čiže ja som toto predtým skúšal a trošku som sa zranil, takže budem to robiť trochu uľahčenie s rukami, ale ja si myslím, že to bude celkom ľahké. Takže... Máme to tak, že easy win, dokáže to každý. Máte naviac, ako si vymyslíte, to si zapamätajte. Takže vlastne toto je level 3, to je vlastne predposledný level a potom ide level 4, ktorý je úplne najťažší. No a teraz vlastne bude pointou preskočiť v podstate tento krásny múrik a čo najlepšie, alebo najlepšie bude, ak proste vôbec tam nepoužijete ruky. A neviem, čo k tomu by som povedal, ako prvý ide Fero, potom zase ja a potom ide Stanko, čiže poďme na to. Dobre, takže tento je taký primitívny skok. A preto som sa rozhodol, že trošku to spajsnem, že skúsim sa odraziť iba z jednej nohy. Neviem, čo mi to podarí, ale tá skúška stojí. Dobre, tak to bolo tiež v pohode. A teraz ide Filo. Dobre, takže teraz momentálne idem ja a potom ide už iba Stanko, čiže poďme na to. Úplne pohodka, úplne easy peasy, nič tam ťažké nebolo, ide Stanko, nemám tomu proste čo viac povedať. Borci, život sa odvíja od toho, nie ako silnú ránu dokážete dať, ale aké silné rany dokážete znášať a ako sa z nich dokážete postaviť a ísť ďalej. Ja si myslím, že môžeme ísť na to. Okay, let's go, takže easy win, dali sme predposledný skok, takže ja si myslím, že môžeme ísť na ten štvrtý, už sa na ňom brutálne teším a uvidíme, že ako to actually zvládnem, takže majte sa. Dúfam, že sa nám to podarí všetkým urobiť. Samozrejme v podstate tam tieto vlastne prvé, level 1 a level 2 sú úplne najjednoduchšie, aké len môžu byť. Potom level 3 je už o niečo ťažší, ale level 4 to je vlastne akoby taký bonusový v podstate, pretože ten je úplne najťažší zo všetkých, ktorý zatiaľ tu bol a to je práve tento pekný. A pokúsime sa vlastne urobiť najprv, takže vlastne to urobíme s rukami, ale potom
to urobíme bez rúk a uvidíme, komu sa to podarí bez rúk, lebo je to fakt extrémny hardcore. Dobre, takže ako prvý ide Fero a potom idem zase ja a potom ide Stanko. Dobre, tak ja idem na ten najťažší, čo Filo našiel, na skúsim s tým s rukami, aj keď to potom zvládneme bez, ale musím vyskúšať. Dobre, tak to bolo iné primitívus a teraz skúsim bez a uvidím, ako to pôjde. Dobre. Veľmi dobre, veľmi Tiež úplne v pohode. Veľmi dobre. OK chlapci, teraz idem ja, teraz som ja na rade, čiže najprv to urobím úplne takto, že s rukami, ako to urobil Fero. Čiže poďme na to. Úplne easy. S rukami to bolo easy, ale teraz bez rúk to bude oveľa ťažšie a možno to budem robiť aj dvakrát, lebo ja to fakt chcem urobiť. Ne, počkaj, ešte stále ne. Ešte, ja si verím. Stále som sa tam zachytil na konci, ale už to bolo podľa mňa lepšie. Asi to nedám lepšie, ale pokus sa cení, takže teraz ide Stanko na rade, takže Stanko, ideš. Dobre borci, takže ja som sa trošku zranil počas tých levov, čo som skúšal a preto poviem zatiaľ ja proste light verziu tejto challenge poslednej a to je, že proste s rukami, aby som aspoň niečo spravil. Takže OK, easy win. Ak by vás to zaujímalo, dal som to predtým aj bez rúk, ale potom som sa nejak zranil, ale tak to je zase jedno, takže. OK, takže vlastne challenge je už úplne u konca, takže vlastne chlapci podľa mňa veľkú snahu dali do toho všetkého a zaslúžia si podľa mňa tých 20 eur, čiže páči sa. Ďakujem, že ste so mnou vôbec Ďakujem Firo, že ste išli do tohto videa a fakt veľmi dobre ste podľa mňa parkourovali a nevadí Stanko, raz sa ti tam proste nepodarilo urobiť ten parkour, myslím, že to bol level 4 na tom inom ihrisku, ale akože podľa mňa si tiež dobre akože išiel, takže dávajte odbery, lajky a to je vlastne koniec challenge. Čaute. Čauko.